Sledujete správy na programe radiotelevízie Stará Pazova. Dnes je 13. júna. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes sa stretol s predstaviteľmi Federácie francúzskych zamestnávateľov MEDEF a vyzval francúzskych podnikateľov, aby viac investovali v Srbsku. Vučić diskutoval so zástupcami MEDEFu o prehlbení ekonomickej spolupráce a záujme francúzskych firiem zúčastniť sa na nadchádzajúcom Expo 2027 v Belehrade. Povedal, že prišiel prejaviť úctu francúzskej delegácii a pri tej príležitosti privítal francúzske investície. Vyjadril nádej, že Francúzsko sa v nasledujúcich rokoch stane nielen hlavným, ale aj najväčším partnerom Srbska v rôznych oblastiach. Americký veľvyslanec Christopher Hill povedal, že si nemyslí, že Srbsko bude musieť uznať nezávislosť Kosova na vstup do Európskej únie, ale nastaviť normálne vzťahy medzi Belehradom a Prištinou, ako to tvrdí aj Brusel. To, čo Európania hľadajú, je presne to, čo hovoria, že hľadajú, a to je normalizácia. Chcú mier a bezpečnosť v regióne a určite medzi Kosovom a Srbskom, povedal Hill v rozhovore pre NIN a poznamenal, že Ohridská dohoda neobsahuje podmienku uznania Kosova. Podľa Hilla je časť implementovať to, čo bolo dohodnuté pred 11 rokmi, s tým, že v kontexte implementácie existuje jasný obraz pre Srbov žijúcich na Kosove. Pokračujú práce na rekonštrukcii vozovky v centre Starej Pazovy. Potom, ako je skončená časť križovatky pred hotelom Srem, stroje sa presunuli na druhú stranu vozovky pred budovu daňovej správy, takže teraz nemožno pohybovať sa zo smeru Svetosavskej a tiež nemožno vojsť do ulice Kráľa Petra I. Práce sú zabezpečené adekvátnou dopravnou signalizáciou a výbavou a patriční odporúčajú, aby sa premávalo okolitými ulicami. Tieto práce a tým aj kompletná križovatka mali by sa ukončiť do konca mesiaca. Od 15. júna sa budú môcť v cestnej premávke zúčastňovať len ľahké elektrické vozidlá kolobežky, na ktoré je umiestnená nálepka v súlade s ustanoveniami pravidiel o spôsobe vydávania, vedenia zoznamov o vzhľade a spôsobe umiestňovania nálepky na ľahké elektrické vozidlá. Doteraz bolo vydaných 3450 nálepiek. Veľko Čurčič zo Agentúry pre bezpečnosť cestnej premávky pre Taňuk povedal, že občania, ktorí chcú zaregistrovať kolobežku, tak môžu urobiť ešte to 2 dni, pretože od 15. júna budú podliehať podmienkam na sankcionovanie a kontrolu dopravnej polície. Podľa informácií z elektrohospodárstva Srbska na piatok 14. júna v Starej Pazove kvôli elektromontážnym prácam bez elektriny od 8.30 do 11.30 zostanú spotrebitelia v Šafárikovej ulici od čísel 61 do 89 a od čísla 59 do 90. Tiež v Starej Pazove, ale od 12. do 14. hodiny elektrinu nebude mať ulica Ďura Domoniho od čísla 53 po 101 a od 68 do 108. Povesti spod Vitoroga názov je v knihy poviedok Kataríny Mikolášovej zo Žiliny, ktorú autorka prezentovala včera večer v knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. Ide o knihu poviedok pre deti a mládež, ktoré vznikli na základe pravdivých povestí z čarovného mesta v okolí rieky Jáň v Bosne a Hercegovine, ktoré má nielen prekrásnu prírodu, ale aj bohatú históriu a kultúru. Zaujalo ma na tom to, že tá príroda je veľmi čistá, nenarušená. Tie rieky vyvierajú z jaskyne a ide z tej jaskyne rovno veľká rieka už. Nie ako u nás na Slovensku rieky pramenia, väčšinou také maličké studničky idú. A toto už je mohutná rieka. Takže ten kraj bol veľmi očarujúci a inšpiratívny, tak som sa rozhodla, že o ňom niečo napíšem. Najskôr som napísala iba jednu jedinú takú povesť. Trošku som sa rozprávala aj s ľuďmi, keďže sme tam viackrát boli, tak mi aj porozprávali rôzne staršie legendy, príhody z histórie.
Knihu do srbčiny preložil spisovateľ Martin Prebudila, ktorý s Katarínou Mikolášovou knihu aj prezentoval. Milovníkom literatúry sa prihovorila aj knihovníčka Maria Vučkovičová. Zaujímavé je aj vydanie, lebo je kniha vydaná v podobe dvojitého zrkadla. Tak si ju čitatelia môžu čítať súbežne v dvoch jazykoch, teda po slovensky a po srbsky. Práve tak bola aj prezentovaná, teda dvojjazyčne, a aj samotná autorka sa prihovorila po srbsky. Autorka v knižnici prezentovala aj svoju básnickú zbierku Sonáta pre zem. V stredu 12. júna v predsieni divadla v Starej Pazove odznel koncoročný koncert Žiakovo-Pazovského oddelenia základnej hudobnej školy Teodora Tošu Andrejeviča z Rumy, ktorý bol bez pochyby bohatý, kvalitný a dobre navštívený. Predstavili sa najúspešnejší účastníci mnohých súťaží, kde získali mnohé ceny, často aj maximálny počet bodov. V spomínanej hudobnej škole, ktorá pôsobí v Starej Pazove 12 rokov, učí sa klavír, harmonika, flauta a husle a všetci profesori sú spokojní s týmto školským rokom. Oni budú mať svoj koncert tiež v aule divadla, ale 19. júna. Big Pazova center pripravuje nezabudnutelný víkend pre všetkých milovníkov športu a dobrej zábavy. V dňoch 15. a 16. júna návštevníci sa budú môcť zúčastniť rozličných športových aktivít so svojimi deťmi. Najlepších očakávajú hodnotné odmeny, a to darčeky z predajní Ďak Sport, Sport Vision a Planéta Šport. Na sobotu sa začne 6. turnaj v malom futbale pod názvom Vojka 2024. Prihlásených je viac ako 25 tímov zo Staropazovskej, ale aj susedných obcí a z Belehradu, a prvý zápas je na programe o 19:30 na ihriskách základnej školy Milana Hadžiča. Zajtra oblačno predpoludním, ale sucho, a v popoludnejších hodinách nás očakáva rozjasnenie. Vietor slabý až mierny, severozápadný. Najnižšia teplota 11 a najvyššia denná 25 stupňov Celzia v Starej Pazove. Na dnešné správy toľko. Vďaka vám za pozornosť.